Jeffrey Lionel Dahmer, a.k.a. Cannibal z Milwaukee. Vítajte v ďalšej epizóde podcastu Krv podľa jazvy. Dnes vás vezmeme na cestu do temných zákutí ľudskej psychiky, kde sa pretína túžba pomoci, nekontrolovateľná posadnutosť a chladnokrvná brutalita. Prípad, ktorý dnes rozoberieme, patrí medzi najdesivejšie v dejinách kriminalistiky. A je to o Jeffrey Dahmerovi, mužovi, ktorého svet pozná ako kanibala z Milwaukee. Medzi rokmi 1978 až 991 zavraždil najmenej 17 mladých mužov. Áno, mladých mužov. Nebol len sériovým vrahom. Bol aj nekrofilom, kanibalom a psychopatom, ktorý sa pokúšal vytvoriť živé zombie, dalo by sa povedať. Takže mužov bez vôle, ktorí by mu patrili na veky. Ako sa z tichého chlapca stal netvor a ako mohol 13 rokov unikať spravodlivosti? A prečo polícia ignorovala obete, ktoré mohli byť zachránené? No, toto je príbeh Jeffreyho Dahmera. Obeť takmer unikla. Conerak mal len 14 rokov a išlo mu o život. Bola to jeho jediná šanca, ako utiec z príšerne zapachajúceho bytu, kde mu strašidelný Dahmer podstrčil nejakú silnú drogu. Stalo sa, že šťastie mu prijalo, že začal prichádzať k sebe práve vo chvíli, keď Dahmer opustil byt. Stalo ho to všetky sily, aby vstal a dostal sa k dverám. Bol taký dezorientovaný a spanikárený, že mu bolo jedno, že je nahý. Bola to jeho jediná šanca, ako prežiť. Pracoval výlučne na základe inštinktu, len sa odtiaľ dostať a utiec. Bolo krátko pred 2 hodinou ráno a Sandra Smithová zavolala na tesnú linku 911, aby nahlásila, že chlapec beží s holým zadkom. Nevedela, kto to je, no ale vedela, že je zranený a vystrašený. Záchranári sa tam dostali ako prví a nahého, pomračeného chlapca prikryli dekou. Čoskoro na to dorazili 2 policajti, ktorí sa snažili pochopiť, čo sa s týmto mladým mužom vlastne deje. 18-ročná Sandra Smithová a jej sestrinica Nicole Childressová, tiež 18-ročná, stáli v blízkosti chlapca, keď prišla mestská polícia z Milwaukee. Dahmer tiež stal v blízkosti chlapca, no rozhovor medzi dievčatami Dahmerom a políciou sa rozprúdil. Dahmer povedal polícii, že Conerak je jeho 19-ročný milenec, ktorý priveľa pil. No Conerak, ktorý bol zdrogovaný a nesúvislý, nebol schopný podporovať. Dahmer dal polícii preukaz totožnosti s fotografiou. Na to 2 mladé ženy sa pokúsili zasiahnuť, no pred príchodom polície videli, ako sa vystrašený chlapec snaží vzdorovať Dahmerovi. No boli nahnevané a rozrušené. Polícia ich ignorovala a namiesto toho radšej počúvala Dahmera. Pri istotu išli 2 policajti s chlapcom a Dahmerom do jeho bytu. Byt síce nepríjemne zapáchal, ale bol veľmi čistý. Conerakovo oblečenie bolo zložené a položené na pohovke. Bolo tam niekoľko fotografií Coneraka v čiernych bikinách. Conerak ticho sedel na pohovke a nebol schopný rozumne rozprávať. Nie je ani jasné, či rozumel pokojnému vysvetleniu, ktoré Dahmer podával polícii. Dahmer sa ospravedlňoval, že jeho milenec spôsobil výtržnosť a sľuboval, že sa to už nebude opakovať. Polícia Dahmerovi uverila. Nemali dôvod mu neveriť, že bol dobre naladený, inteligentný a veľmi pokojný. No mladý chlapec bol zjavne opitý a nesúvislý. Policajti, ktorí sa nechceli miešať do domácej hádky medzi homosexuálnymi milencami, opustili radšej byt, pričom Conerak stále pokojne sedel na pohovke. V tomto susedstve mali policajti pocit, že majú na práci naliehavejšie veci. Telo v spálni. To, čo si nevšimli, bolo v spálni telo Tonyho Hughesa, ktorého rozkladajúca sa mŕtvola ležala na posteli už 3 dní. To, čo si nevšimli, bolo keď Dahmer, ktorý okamžite uštvrtil chlapca a súložil s jeho mŕtvolou. To, čo si nevšimli, boli fotografie mŕtvého chlapca, ktoré Dahmer urobil. Následne rozštvrtil jeho telo a vyčistil jeho lebku, aby si ju mohol ponechať ako trofej. Premeškali príležitosť vyškrtnúť meno Jeffrey Dahmer, občianskeho preukazu, ktorý im muž dal, a preveriť jeho minulosť, čo by im prezradilo, že pokojný, dobre hovoriaci muž je odsúdený pedofil, ktorý je stále v podmienke. Príbeh sa tým však neskončil. 2 dievčatá, ktoré polícia ignorovala, sa vrátili domov k matke Sandry Smithovej, 36-ročnej Glende Clevelandovej, žene, ktorá bývala veľa Oxford Apartments, ktoré Jeffrey Dahmer nazýval svojim domovom. Clevelandová neskôr zavolala policajtom, aby zistila, čo sa stalo s chlapcom. Spýtala sa, koľko má dieťa rokov. Nebolo to dieťa. Bol to dospelý človek, povedal policajt. Keď pokračovala v kladení otázok, povedal jej policajt. Madam,
Nemôžem vám to objasniť. O všetko je postarané. Je so svojím priateľom v byte svojho priateľa. Je to tak pozitívne, ako len môžem. V živote nemôžem nič urobiť s niečími sexuálnymi preferenciami. O pár dní neskôr Clevelandová zavolala policajtom späť, keď si prečítala novinový článok o zmiznutí chlapca menom Connora, ktorý vyzeral ako chlapec, ktorého videli, ako sa pokúša utiecť pred Jeffreym Dahmerom. Nikdy ku nej nikoho neposlali na preverenie. Clevelandová sa dokonca pokúsila kontaktovať miestnu pobočku FBI, ale nič z toho nebolo. Teda až do pondelka 22. júla 1991, keď sa o pár mesiacov neskôr rozputalo peklo. Odhalenie. O niekoľko mesiacov neskôr, 22. júla 1991, sa dvaja policajti z Milwaukee pohybovali v oblasti s vysokou kriminalitou v okolí Morkid University. Bolo úmorné teplo a vlhkosť vzduchu bola takmer neznesiteľná. Zápach štvrte bol v horúčave o to štipľavejší. Odpadky na uliciach, moč a výkaly po bezdomovcoch, žltkastý zápach vypečeného tuku. Okolo polnoci, keď obaja policajti sedeli v aute, uvideli nízkeho šuchtavého černocha, ktorému zo zápestia viseli putá. Predpokladali, že tento muž utiekol inému policajtovi a tak sa ho spýtali, čo robí. Muž začal sypať rozprávku o tom čudnom typkovi, ktorý mu v jeho byte nasadil putá. Ten muž sa volal Tracy Edwards. Edwardsov príbeh zavaňal nejakým homosexuálnym stretnutím, ktorému by sa polícia za normálnych okolností vyhla, ale obaja policajti si mysleli, že by mali preveriť tohto muža, ktorý Edwardsovi nasadil putá a ktorý býval v Oxford Apartment. Dvere bytu 213 otvoril príjemne vyzerajúci 31-ročný mladiak. Dahmer bol veľmi pokojný a racionálny. Ponúkol sa, že kľúč od pút nájde v spálni. Edward si spomenul, že v spálni sa nachádza aj nôž, ktorým sa mu Dahmer vyhrával. Raz sa jeden z policajtov rozhodol ísť do spálne sám a pozrieť sa. Všimol si, že sa tam povaľujú fotografie, ktoré ho šokovali. Rozštvrtené ľudské telá, lebky v chladničke. Keď sa spamätal, zakričal na svojho partnera, aby Dahmera sputal a zatkol. Hlava v chladničke. Pokojný, racionálne uvažujúci blondiak sa zrazu obrátil proti ním a bojoval, keď sa ho druhý policajt pokúšal spútať. Kým jeden policajt Dahmera tlmil, druhý išiel k chladničke a otvoril ju. Hlasno vykrikol na tvár, ktorá na ňo hľadela a zabusol dvere. V chladničke je zasraná hlava, skrikol policajt. Bližšie preskúmanie bytu odhalilo intimné spojenie uprataného a nevysloviteľného. Hoci bol malý jednoizbový byt uhľadný a čistý, najmä na starého mládenca a jeho domáce rybičky dobre postarané. Zápach rozkladu bol ohromujúci. Škatuľa s jedlou sódou v chladničke sa zapohlcovala pachy rozkladajúcej sa odrezanej hlavy. V mrazničke boli ďalšie 3 hlavy, úhľadne uložené v plastových vreckách a zviazané plastovými špagátmi. Boli dvere, ktoré viedli do spálne, šatníka v spálni a kúpeľne, ktoré boli vybavené zámkom. Annie Schwartzová, reportérka, ktorá bola na mieste činu ako prvá, vo svojej knihe Muž, ktorý nedokázal dosť zabíjať, opisuje, čo videla. V zadnej časti skrine bol kovový hrniec, ktorý obsahoval rozložené ruky a penis. Na poličke nad hrncom boli 2 lebky. V skrine boli aj nádoby s chemikáliami spolu s niekoľkými sklenenými nádobami, v ktorých boli mužské genitálie konzervované vo formaldehýde. Boli tam aj polaroidové fotografie, ktoré Dahmer urobil v rôznych štádiách smrti svojich obetí. Na jednej z nich bola hlava muža, zostala neporušeným telom ležiaca v umývadle. Iná zobrazovala obeť rozrezanú od krku po slabine, ako napríklad jelenia vypitvaného. Po zabití, pričom rezy boli také čisté, že bolo jasné vidieť panvovú kosť. Na niektorých fotografiách boli jeho obete pred zavraždením v rôznych erotických a bondage pózach. Polícia, okresný súdny lekár, médiá, rodiny nezvestných mladých mužov, rodina Jeffra Dahmera a celé mesto Milwaukee, aj dokonca celý svet sa snažili pochopiť, čo sa v byte 213 naozaj stalo. Nakoniec sa príbeh začal vynárať na povrch. Prvá krv. Prvou osobou, ktorá sa dostala do hĺbky zvrátenosti Jeffreyho Dahmera, bol detektív Patrick Kennedy. Obrovský medveď s dramatickými fúzikmi si získal Dahmerovú dôveru a bol osobou, ktorej sa Dahmer priznal k podrobnostiam svojho 13 rokov trvajúceho vražedného besnenia.
Hoci Dahmer mal fantázie o zabíjaní mužov a sexe s ich mŕtvolami už vo veku 14 rokov, nic s tým neurobil až do júna 1978, keď tesne po maturite ukončil strednú školu. Keď Dahmer žil so svojimi rodičmi v luxusnej komunite Bath v Ohio, zobral stopára Stevensa Hicksa. Mali spolu sex a pili pivo, ale potom chcel Hicks odísť. Dahmer nemohol zísť myšlienku, že Hicks odchádza, a tak ho udrel do hlavy činkou a zabil ho. Potreboval sa zbaviť tela, preto ho rozrezal, zabalil do plastových vriec na odpadky a vrece zakopal v lese za svojím domom. Na jeseň tohto istého roku navštevoval jeden semester štátnu univerzitu v Ohio, ale prepadol. Koncom roka 1978 odišiel do armády a bol umiestnený v Nemecku. Vraj počas služby v armáde nikoho nezabil, čo potvrdilo aj dôkladné vyšetrovanie nemeckej polície. Po niekoľkých rokoch ho armáda prepustila pre alkoholizmus a on odišiel žiť na Floridu. Potom sa zase vrátil do Ohája. Po navrate domov vykopal Hicksovo telo. Rozkladajúcu sa v mŕtvolu rozbil kladivom a pozostatky rozhádzal v lese. Chtič, alkohol a vražda. Niekoľko mesiacov po jeho zatknutí, v októbri 1981, za opilstvo a výtržníctvo si jeho otec myslel, že bude najlepšie, ak Jeffrey odíde k babičke do West Allis vo Wisconsine. Niekoľko mesiacov bolo všetko pokojné, no až v spoločnosti skupiny ľudí nezhodil nohavice dole. Zrejme mal trochu vypité. Ďalšie 4 roky držal veci pod kontrolou, až kým ho v septembri 1986 opäť nezatkli za masturbáciu pred 2 chlapcami. Dostal ročnú podmienku. Svoju druhú obeť, Stephena Toomeyho, zabil v hotelovej izbe v septembri 1987. Obaja predtým veľa pili v jednom z obľúbených gaybarov. Dahmer nevedel, ako ho zabil, ale keď sa zobudil, Toomey bol mŕtvý a na ústach mal krv. Kúpil veľký kufor a telo do napchal. Po tom, čo odniesol Toomeyho mŕtvolu do pivnice svojej starej mamy, mal s ňou sex. Masturboval na nej, rozštvrtil ju a vyhodil do smetí. O niekoľko mesiacov neskôr si vybral tretiu obeť, a to 14-ročného indiánskeho chlapca menom Jamie Dostator, ktorý sa potuloval pred gaybarmi a hľadal si vzťahy. Dahmerové metódy boli v tom čase už zaužívané. Obvykle sa stretával a vyberal si svoje obete v gaybaroch alebo v kúpeľoch. Svoje obete lákal tak, že im ponúkal peniaze za pouzovanie na fotografie alebo jednoducho za to, že si proste užijú pitie piva a pozeranie obsahu pre dospelých. Potom ich zdrogoval, uškrtil, masturboval na telách alebo súložil s mŕtvolami, rozštvrtil tela a zbavil sa ich. Niekedy si lepky alebo napríklad iné časti tiel nechával ako suveníry. Viac vražd, viac zatknutí. Koncom marca 1988 vykonal tento rituál na Richardovi Guerovi, peknom mladom mužovi mexického pôvodu. Dahmer tvrdil, že sa s ním zoznámil v gejbare v Milwaukee, ale rodina mladého muža spochybňovala, že ich syn bol homosexuál. Do leta toho istého roku Dahmer zabil 4 mužov. Zatiaľ, čo Dahmerova babička vôbec nevedela o hrozných veciach, ktoré sa diali v jej pivnici, plne si uvedomovala hluk a opilstvo Jeffa a jeho mužských priateľov. Bolo potrebné niečo urobiť. A tak sa 25. septembra 1988 Jeffrey nasťahoval do bytu na severnej 24 ulici v Milwaukee. Na druhý deň sa dosol do vážnych problémov. Ponúkol 13-ročnému chlapcovi $50, aby mu zapozoval na niekoľkých fotografiách. Chlapca nadrogoval a ošahával, ale nedopustil sa násilia ani s ním nemal pohlavný styk. Neuveriteľnou zhodou okolností sa chlapec volal Simpson Sloan, bol to mladší brat chlapca, ktorého Dahmer zabil. Chlapcovi rodičia si uvedomili, že s ich dieťaťom nie je niečo v poriadku a vzali ho do nemocnice, kde sa potvrdilo, že bol zdrogovaný. Polícia vyzdvihla Dahmera v jeho práci pri miešačke čokolády Ambrózia. Zatkli ho za sexuálne zneužívanie dieťaťa a sexuálny útok 2. stupňa. Z dňa 30. januára 1989 priznal svoju vinu, hoci tvrdil, že si myslel, že chlapec je oveľa starší ako on. Kým Dahmer čakal na rozsudok a opäť býval v dome svojej starej mamy, v gay bare sa zoznámil s 24-ročným černovským homosexuálom Antonym Searsom. Podobne ako ostatní, aj on ponúkol začínajúcemu černovskému modelovi peniaze za pozovanie na fotografie. Keď dorazil do domu Dahmerovej babičky, Sears bol zdrogovaný a uškrtený. Dahmer mal s jeho mŕtvolou sex a potom ju rozštvrtil. Amy Schwartzová,
opisuje, čo sa stalo potom. Hlavu si nechal a uvaril ju, aby odstránil kožu, neskôr ju natrel na sivo, aby v prípade nálezu vyzerala lebka ako plastový model, ktorý používajú študenti medicíny. Dahmer si trofej schovával 2 roky, až kým ju 23. júla 1991 nenašli v byte 213. Neskôr vysvetlil, že pred lebkami masturboval, aby sa uspokojil. Skutočný psychopat. Dahmerov právnik Gerald Boyle a asistent prokurátora Jill Sheldon 23. mája 1989 preniesli svoje argumenty sudcovi Williamovi Gardnerovi. Sheldon žiadal trest odňatia slobody v trvaní najmenej 5 rokov. Citujem. Podľa môjho názoru je absolútne jasné, že prognoza liečby pána Dahmera v rámci komunity je mimoriadne pochmúrna. Jeho vnímanie, že to, čo urobil zle, bol výber príliš mladej obete a že to je všetko, čo urobil zle, je súčasťou problému. Stalo sa, že je ochotný spolupracovať a vnímavý, ale všetko, čo ide pod povrch, naznačuje, že ide o hlboko zakorenený hnev a hlboko zakorenené psychické problémy, ktoré nie je ochotný alebo schopný riešiť. Koniec citácie. Vyšetrovali ho 3 psychológovia a zhodli sa na tom, že Dahmer bol manipulatívny, odolný a vyhýbavý. Odporúčala sa hospitalizácia a intenzívna liečba. Obhajca Boyle tvrdil, že Dahmer je chorý a potrebuje liečbu, nie väzenie. Chválil skutočnosť, že si udržal prácu. Citujem. Nemáme tu viacnásobného páchateľa. Verím, že ho chytili skôr, ako by sa to zhoršilo, čo znamená, že je to požehnanie v prestrojení. Konec citácie. Úžasný výkon skutočného psychopata. Sudca mu na to skočil, odložil mu trest a Dahmerovi udelil 5-ročnú podmienku. 1 rok mal stráviť v nápravnom zariadení v rámci pracovného prepustenia, ktoré mu umožňovalo cez ne chodiť do práce a v noci sa vrácať do väzenia. Zabíjacký záchvat. Po 10 mesiacoch ho sudca predčasne prepustil napriek listu od Dahmerovho otca, v ktorom ho vyzýval, aby ho neprepúšťal, kým sa nebude liečiť. Začiatkom marca 1990 odišiel k starej mame, ale jeho pobyt tam bol podmienený tým, že si nájde vlastné bývanie. Dahmer sa 14. maja 1990 presťahoval do bytu číslo 213 na Severnej 25, ulici 924 a vraždenie sa začalo naplno. Počas nasledujúcich 15 mesiacov Dahmer pokračoval v zabíjaní, ktoré stalo život 12 ľudí. Tempo Dahmerových vražd sa zrýchlilo do šialeného tempa a v máji až júli 1991, keď zabíjal takmer rýchlosťou 1 človek týždenne. Všetci, okrem 3 boli čierni, 1 bol beloch, 1 laozan a 1 Hispánec. Väčšina, ale nie všetci, boli homosexuáli alebo bisexuáli. Najmladší Conerak mal 14 rokov a najstarší 31 rokov. Mnohé z obetí viedli podľa polície rizikový životný štýl. Väčšina z nich mala záznam v registri trestov, často za veľmi závažné trestné činy, ako je podpaľactvo, sexuálne napadnutie, znásilnenie, ublíženie na zdraví. Zoznam obetí sa nachádza aj v knihe Anny Schwartzovej, muž, ktorý nedokázal dostatočne zabíjať. A jedná sa o ľudí ako Edward Smith, jún 1990, Ricky Biggs, júl 1990, Ernest Miller, september 1990, David Thomas, september 1990, Curtis Strother, február 1991, Errol Lindsay, apríl 1991, Anthony Hughes, máj 1991, Conerak Sintas Fon, máj 1991, Matt Turner, jún 1991, Jeremiah Weinberg, júl 1991, Oliver Lacey, júl 1991 a Joseph Bradford, júl 1991. Smrtiaci rituál. Dahmerov rituál lákania, vraždenia a likvidácia obetí bol zvyčajne rovnaký. A to pozýval mužov do svojho bytu, aby sledovali sexuálne explicitné videá, takže videá pre dospelých, alebo pozovali na fotografiách. Predpísané sedatíva rozdrbil a podoval ich v nápojoch. Po omámení ich Dahmer škrtil holými rukami alebo koženým remeňom. S mŕtvolami často súložil a neskôr na nich masturboval. Predtým, ako sa začalo akékoľvek upratovanie, siahol Dahmer po svojom polaroide, aby celý svoj zážitok zachytil a mohol si tak zapamätať každú vraždu. Potom rozrezal ich tela.
Fascinovala ho farba vnútornosti a sexuálne ho zrušovalo teplo, ktoré čerstvo zabité tela vydávali. Nakoniec mužov rozštvrtil a každú fázu procesu si fotografoval pre budúce potešenie. Väčšinu tiel zlikvidoval, pričom experimentoval s rôznymi chemikáliami a kyselinami, ktoré by mäso a kosti zmenili na čierny, zlo pachnúci kal, ktorý by sa dal vyliať napríklad do kanalizácie alebo záchoda. Niektoré časti tel si nechával ako trofeje, no boli to často ako napríklad genitálie alebo hlavy. Genitálie sa konzervovali vo formaldehýde. Hlavy zase varil, kým sa z nich neodlúpilo mäso. A keď boli lebky obnažené, natrel si ich sivou farbou, aby vyzerali ako z plastu. U nekrofilov nie je nezvyčajný kanibalizmus. Dahmer tvrdil, že jedol mäso svojich obetí, pretože veril, že ľudia v ňom znovu ožijú. Skúšal rôzne koreniny a zmäkčovadlá na mäso, aby mu to ľudské mäso viac chutilo. Jedine ľudského mäsa mu spôsobovalo erekciu a jeho slavná mraznička obsahovala prúžky zmrazeného ľudského mäsa. Vyskúšal aj ľudskú krv, ale tá že vraj jeho chuťové poháriky neosvojila. Podobné ako napríklad Ed Gein sa snažil zdokonaliť v umení konzervácie a taxidermie, aby mohol na svojich obetiach praktizovať najmodernejšie techniky. Kontrola bola pre Dahmera veľmi dôležitá. Nedokázal tolerovať odmietnutie alebo opustenie. Ani v homosexuálnych vzťahoch nechcel uspokojiť svojho sexuálneho partnera. Chcel mať len svoje vlastné potešenie. Rozkoš pre Dahmera znamenala vykonávanie orálneho alebo análneho sexu na svojom partnerovi, a to už či živom alebo mŕtvom. Táto absolútna potreba kontroly ho priviedla na dosť zvláštne cesty. Napríklad jednou z nich bol druh lobotomie, ktorú vykonal na niekoľkých svojich obetiach. Keď boli omámené, vyvrtal im do lebky diery a do mozgu im vstrekol kyselinu murickú. Netreba dodávať, že už u niekoľkých obetí to spôsobilo smrť hneď, ale jedna vraj fungovala minimálne niekoľko dní, kým zomrela. Nie je prekvapujúce, že jeho potreba kontroly ho viedla k tomu, že sa začal aj zaoberať satanizmom. Vlastne, už len to, že mal okolo seba tela svojich obetí, v ňom vyvolávalo pocit úplného zla. Citujem: Musím sa spýtať, či na svete existuje zlá sila a či som s ňou ovplyvnený alebo nie. Hoci si nie som istý, či existuje Boh alebo či existuje diabol. Viem, že v poslednom čase som veľa premýšľal o oboch. Koniec citácie. Mal v pláne vytvoriť vo svojom byte svätyňu, ktoré by boli všetky jeho trofeje, socha Gryfa a kadidlo vypálené v lebkách jeho obetí, aby mohol získať nejaké tie zvláštne sily a energie, ktoré by mu pomohli spoločensky a aj finančne. Prečo? Prečo sa stal Jeffreym Dahmerom? Ako sa z človeka stane sériový vrah, nekrofil, kanibal a dokonca aj psychopat? Napriek množstvu kníh, ktoré sa snažia vysvetliť pôvod tohto problému, existuje len veľmi málo presvedčivých odpovedí. Mnohé z teórií by vás chceli presvedčiť, že odpovedne možno vždy nájsť v zneužívaní v detstve, zlej výchove, traume v hlave, alkoholizme a drogovej závislosti. Možno v niektorých prípadoch sú to faktory, ktoré k tomu prispievajú, ale nie v prípade Jeffreyho Dahmera. Jeho otec Lionel Dahmer napísal veľmi smutnú a dojímavú knihu s názvom Príbeh otca, ktorá sa zaoberá veľmi častým javom, keď sa rodičia zúfalo snažia poskytnúť svojmu dieťaťu dobrú výchovu a z rozhovorov zisťujú, že ich dieťa si okolo seba postavilo vysoký múr, z ktorého sa postupne vytráca ich vplyv. Hoci väčšina rodičov našťastie nemá na výchovu Jeffreyho Dahmera, príliš veľa z nich videlo, ako ich deti podľahli drogám, alkoholu a zločinu, a to aj napriek ich najlepšej a často šialnej snahe zase. Citujem: Je to obraz rodičovského strachu, strašného pocitu, že vaše dieťa sa vám vymklo z rúk, že váš chlapček sa točí v prázdnote, víri vo víre stratený. Koniec citácie. Zdá sa, že Lionel je pomerne priamočiary v rozpoznávaní negatívnych vplyvov v Jeffovom živote. Žiadna rodina nie je dokonalá. Jeffova matka mala rôzne telesné neduhy a zdala sa byť znetlivá. Pochádzala z prostredia, v ktorom otcov alkoholizmus hlboko ovplyvnil jej život. Lionel, chemik, ktorý si urobil doktorát
zostával v práci častejšie, ako by mal, aby sa vyhol nepokojom na domácom fronte. Nakoniec sa manželstvo rozpadlo rozvodom, keď mal Jeff 18 rokov. Nič z týchto bežných domácich nezvod však nevysvetľuje sériové vraždy, nekrofíliu ani iné Jeffové bizarné správanie. Šťastný malý chlapec. Jeff Dahmer sa narodil 21. maja 1960 v Milwaukee Lionelovi a Joyce Dahmerovi. Bol dieťaťom, ktoré bolo chcené a zbožňované, a to aj napriek ťažkostiam Joycinho tehotenstva. Bol normálnym, zdravým dieťaťom, ktorého narodenie bolo príležitosťou na veľkú radosť. Ako malý chlapec bol šťastný, ktorý miloval plyšových zájčikov a drevené kocky. Mal aj psa menom Frisky, svojho veľmi obľúbeného domáceho miláčika z detstva. Napriek väčšiemu počtu ušných a krčných infekcií, než je obvykle, sa z Jeffa vyvinul šťastný chlapec. Jeho otec spomínal na deň, keď vypustili späť do voľnej prírody vtáka, ktorého traja z nich vylečili zo zranenia. Citujem. Uchopil som vtáčika do hrstí, zdvihol som ho do vzduchu, potom som otvoril ruku a pustil ho. Všetci sme pocítili úžasnú radosť, Jeffové oči boli široké a žiarili. Možno to bol jediný a najšťastnejší okamih jeho života. Koniec citácie. Rodina sa presťahovala do Iovy, kde Lionel pracoval na doktoráte na štátnej univerzite v Iove. Keď mal Jeff 4 roky, jeho otec vniesol spod ich domu pozostatky malých zvierat, ktoré zabili cibety. Keď otec zbieral drobné zvieracie kosti, Jeffovi sa zdalo, že, citujem, je zvláštne nadšený zvukom, ktorý vydávajú. Jeho malé ruky sa zahlúbili do hromady kostí. Už sa na to nemôžem pozerať, len ako na detskú epizódu prechodnú fascináciu. Ten istý pocit niečoho temného a tienistého, zlomyselnej sily, ktorá v mojom synovi rastie. Teraz podfarbuje takmer každú spomienku. Koniec citácie. V 6 rokoch sa zistilo, že trpí dvojitou prietržou a na odstránenie problému bola potrebná operácia. Zdalo sa, že sa mu už nikdy nevráti jeho elán a temperament. V roku 1966 Lionel dokončil bakalárskú prácu v Iowa a zamestnal sa ako výskumný chemik v Orkone v Ohio. Joyce čakala ich druhého syna Davida. V tom čase bol Jeff v prvej triede. Citujem. Do jeho osobnosti sa začal vkrádať zvláštny strach. Strach z druhých, ktorý sa spájal so všeobecným nedostatkom seba dôvery. Rozvíjala sa u neho nechuť k zmenám, potreba cítiť istotu známych miest. Vyhliadka na chodenie do školy ho desila. Malého chlapca, ktorý sa kedysi zdal taký šťastný a sebavedomý, nahradil iný človek, teraz hlboko plachý, odťažitý, takmer nekomunikatívny. Koniec citácie. Lionel mal podozrenie, že príčinou bolo presťahovanie z Iovy do Ohaja a Jeffovo správanie bolo normálnou reakciou na vytrhnutie zo známeho prostredia a umiestnenie do nového. Aj Lionel v detstve trpel plachosťou, introverziou a neistotou a naučil sa tieto problémy prekonávať. Usúdil, že jeho syn sa ich tiež naučí prekonávať. Neuvedomoval si však, že Jeffov chlapčenský stav je oveľa vážnejší ako jeho a že Jeff začal trpieť takmer izoláciou. V apríli 1967 si kúpili nový dom. Zdalo sa, že Jeff si na toto sťahovanie zvykol lepšie a nadviazal blízke priateľstvo s chlapcom menom Lee. Veľmi si obľúbil aj jednu zo svojich učiteľiek a doniesol jej dokonca misku s hlavátkami, ktoré chytil. Neskôr Jeff zistil, že učiteľka dala tieto hlaváče jeho priateľovi Leemu. Jeff sa vkradol do Leeovej garáže a všetky pulce zabil motorovým olejom. No časom sa to nezlepšilo. Jeho držanie tela a celkový ten spôsob, akým sa nosil, sa medzi 10. a 15. rokom života radikálne zmenili. Chlapec s voľnými končatinami zmizol a nahradila ho podivne strnulá a neprúžna postava. Vyzeral napäto, jeho telo bolo veľmi rovné. V tomto období bol čoraz plachejší a keď sa k nemu priblížili iní ľudia, bol veľmi napätý. Čoraz častejšie zostával doma, sám vo svojej izbe alebo pozeral na televíziu. Jeho tvár bola často prázdna a pôsobil viac menej trvalým dojmom človeka, ktorý nedokáže nič iné, len sa márniť bezsilne a nezúčastnený. Mal jedného kamaráta, ktorý sa od neho v 15 rokoch vzdialil. Lionel na Jeffovom súde zistil, že v tomto období Jeff chodil s plastovými vrecami na odpadky a zbieral pozostatky zvierat na svoj súkromný cintorín. Citujem.
Z tiel týchto hnijúcich zabitých zvierat na cestách obnažoval mäso a psiu hlavu dokonca pripevňoval na kôl. Koniec citácie. Vyskytli sa názory, že Jeff zvieratá mučil, ale to je nepravdepodobné. V detstve mal ako domáci miláčik psa a mačku a v dospelosti choval rybičky. Fascinovali ho mŕtve tvory. Izolovaný sexuálnou fantáziou. Jeff sa stal pasívnejším a izolovanejším. Citujem. Jeho konverzácia sa zúžila na nácvik odpovedanie na otázky s počuteľnými jednoslovnými odpovediami. Unášal sa do sveta nočných môr plných nepredstaviteľných fantázií. V nasledujúcich rokoch ho tieto fantázie začnú premáhať. Mŕtvi v ich nehybnosti by sa stali hlavnými objektmi jeho rastúcej sexuálnej túžby. Jeho neschopnosť hovoriť o takýchto zvláštnych a znepokojujúcich predstavách by prerušila jeho spojenie so svetom mimo neho. Koniec citácie. Kým ostatní chlapci sa usilovali o kariéru, vzdelanie, vytváranie domov a rodín, Jeff bol úplne bez motivácie. Citujem. Musel sa začať vnímať ako človek, úplne mimo ľudského spoločenstva, mimo všetkého, čo bolo normálne a priateľné, mimo všetkého, čo sa dalo pripustiť k inej ľudskej bytosti. Koniec citácie. Dalo by sa očakávať, že človek, ktorý prechováva fantázie o smrti a rozčvrtení, ktoré vyrili v hlave Jeffreyho Dahmera ako tínedžera, bude vykazovať určité vonkajšie známky duševnej choroby. No ale Jeff sa len viac izoloval a nekomunikoval. Zďaleka sa nebúril. Nikdy sa s rodičmi nehádal, pretože sa zdalo, že mu na ničom nezáleží. Na svojej škole mal Jeff priemerné známky a zúčastňoval sa na niekoľkých aktivitách. Hral tenis a pracoval v školských novinách. Spolužiaci ho však považovali za samotára a alkoholika, ktorý si do triedy nosil alkohol. V skutočnosti mal na maturitnom plese partnerku, ktorú neskôr pozval do domu svojich rodičov na seancu. Jeho spolužiaci si pamätajú na jeho kúsoch, keď sa nechal zaradiť na ročenkovú fotografiu členov Národnej čestnej spoločnosti, ktorej nebol členom. Pracovníci ročenky tento žartík včas zachytili, no a Jeffovú fotografiu začiernili. Ako sa Jeff stával pasívnejším, vášne medzi Lionelom a Joyce sa stupňovali a vyvrcholili rozvodom. Keď mal Jeff takmer 18 rokov, začal sa boj o opatrovníctvo Davida. O niekoľko mesiacov neskôr sa Lionel znovu oženil. Čokoľvek Lionelovi chýbalo na Jeffovom alkoholizme, jeho novej manželke Shari nie. Lionel a Shari ho presvedčili, aby vyskúšal myšlienku vysokej školy. Na jeseň 1978 ho odviezli na štátnu univerzitu v Ohiu, ale celý semester bol opitý a prepadol. V tom čase už dobre chápal svoj problém s pitím, no ale nechcel preň vyhľadať pomoc. Lionel mu prečítal pravidlá. Jeff si musí buď nájsť prácu, alebo vstúpiť do armády. No keď si Jeff odmietol nájsť prácu a väčšinu času zostal opitý, otec ho v januári 1979 odviezol na náborový úrad, aby vstúpil do ozbrojených síl. Opitý a smrtiaci. Odtedy až do Jeffovho posledného zatknutia v roku 1991 bol život Lionela a jeho manželky ako na horskej dráhe. Zdalo sa, že Jeffovi sa darí a potom sa ukázalo, že nie. Zdalo sa, že sa mu v armáde páči, ale potom ho predčasne prepustili pre nadmernú opilosť. Potom sa presťahoval k starej mame a našiel si prácu, ale potom ho zatkli za opilstvo a výtržníctvo. Priestupky sa zhoršovali, pretože jeho alkoholizmus a emocionálne problémy sa stupňovali. Neslušné obnažovanie, potom obťažovanie detí a nakoniec najhoršie zistenie zo všetkých, keď ho polícia zatkla za viacnásobnú vraždu. Lionel za každým stal pri ňom, zaplatil právnika, naliehal, aby sa liečil a držal mu palce, aby sa Jeff zlepšil. Za každým jeho nádeje zmarili nejaké nové a vážnejšie ťažkosti. Lionel začal chápať, že jeho syn je úplne mimo jeho dosahu. V roku 1989, keď Jeffa čakal rozsudok za obťažovanie detí, Lionel cítil, že jeho syn nikdy nebude viac, ako sa zdal. Klamár, alkoholik, zlodej, exhibicionista, obťažovateľ detí. Nevedel si predstaviť, ako sa z neho stala taká zničená duša. Prvýkrát už neveril, že len jeho úsilie a prostriedky budú stačiť na záchranu jeho syna. Jeffovi niečo chýbalo. Hovoríme tomu svedomie, ktoré buď zomrelo, alebo nikdy nebolo nažive. Doktor James Fox, dekan Vysokej školy trestného práva na Northeastern University v Bostone a uznávaný odborník na sériových vrahov, tvrdí, že citujem:
Túto tragédiu sme nemohli dopredu nejako predvídať, bez ohľadu na to, aké bizárne by bolo jej správanie. Poznamenal tiež, že hoci bol Jeffrey zničený, keď ho matka opustila, bolo by nesprávne obviňovať rodičov z toho, čím sa stal. Od čas Zsigmunda Freuda obviňujeme zo všetkého zlého, čo deti urobia, svojich rodičov. Vinníkom je Dahmer, nie jeho otec, nie jeho rodina, nie polícia. Konec citácie. Fox sa domnieva, že Dahmer je neobvyklý sériový vrah. Citujem. Zapadá do stereotypu niekoho, kto sa naozaj neovláda a je ovládaný svojimi fantáziami. Rozdiel je v tom, že väčšina sériových vrahov prestane, keď obeť zomrie. Všetko k tomu smeruje. Zväzujú ich, radi ju nechajú kričať a prosiť o život. Vrah sa vďaka tomu cíti skvelo, nadradené, mocne, dominantné. V Dahmerovom prípade je všetko posmrtné. Všetká jeho zábava sa začala až po smrti obeti. Viedol bohatý život plný fantázie, ktorý sa zameriaval na úplnú kontrolu nad ľuďmi. Tento fantazijný život zmiešaný s nenávisťou, možno nenávisťou voči sebe samému, ktorá sa premietala do jeho obetí. Ak sa vôbec cítil nepríjemne v súvislosti s vlastnou sexuálnou orientáciou, je veľmi ľahké vidieť, ako sa to premieta do týchto obetí a tresta ich nepriamo, aby potrestal seba. Konec citácie. Sériové vraždy, psychopatológia, nekrofília, kanibalizmus. Žiadny z týchto javov nie je v modernej dobe ojedinený. Odpovede na vysvetlenie týchto javov prichádzajú a odchádzajú z módy. V súčasnosti genetika získava prevahu nad behaviorizmom pri vysvetľovaní toho, prečo sa ľudia stávajú zločincami. V prípade Jeffreyho Dahmera je to možno jediné vysvetlenie. Súdny proces sa začína so zvýšenou ochranou. Bezpečnostné opatrenia sprevádzajúce súdny proces s Jeffreym Dahmerom boli v histórii Milwaukee jedinečné. Citujem. Súdnu sieň prehľadával pes vycvičený na vyhľadávanie výbušnín a každý, koho pustili do súdnej siene, bol prehľadaný a skontrolovaný detektorom kovov. V súdnej sieni bola postavená 8 stôp vysoká bariéra z neprestrelného skla a ocele, ktorá mala izolovať Dahmera od galérie. Konec citácie Schwarza. Zo 100 miest, ktoré boli k dispozícii, bolo 23 miest určených pre reportérov, 34 pre rodiny Dahmerových obetí a zvyšných 43 pre divákov z radov verejnosti. Kľúčovými aktérmi tejto právnickej drámy boli okrem samotného Jeffa Dahmera sudca Lawrence Graham Jr., okresný prokurátor Michael McKean a obhajca Gerald Boyle, ktorý Dahmera obhajoval už v minulosti. Lionel a Shari Dahmerovci sa zúčastnili na každom dni. Obrana proti šialenstvu. Dahmer 13. júla 1992 ignoroval radu svojho právnika a zmenil svoje priznanie viny na obhajobu, že je nepričetný. Podľa Dona Davisa v knihe The Milwaukee Murders, citujem, toto vyhlásenie postavilo prípad na hlavu. Namiesto toho, aby teraz musel dokazovať, že jeho muž vraždy nespáchal, obhajca Gerald Boyle mal rozvinúť jednu z najhorších tapisérií, aká sa kedy v americkej súdnej sieni objavila. Jeho úlohou bolo presvedčiť porotu, že Dahmer je blázon, pretože len blázon by robil veci, ktoré robil. Konec citácie. Na druhej strane Mike McCann musel dokázať, že Dahmer nebol právne nepríčetný, že vedel, že to, čo robí, je zlé, ale aj tak to robil. Inými slovami, Dahmer bol zlý psychopát, ktorý lákal svoje obete a chladnokrvne ich vraždil. Skupina potenciálnych porodcov bola varovaná. Budete počuť o veciach, o ktorých ste pravdepodobne nevedeli, že v skutočnom svete existujú. V tomto prípade, povedal im Boyle, budete počuť o sexuálnom správaní pred smrťou, počas smrti a po smrti. Budete z toho takí znechutení, že nebudete schopní počúvať. Boyle a McCann spoločne vyradili potenciálnych porodcov, ktorí mali presudky voči homosexuálom alebo ktorí nemali pre psychiatru žiadne využitie. Ann Schwarzová si spomína na druhý deň výberu poroty predtým, ako boli potenciálni porodcovia predvolaní do miestnosti. Boyle držal v ruke bulvárne noviny s nápisom Kanibalský vrah z Milwaukee zjedol svojho spoluväzňa. Všetci sme sa smiali, spomína Schwarzová. Najmä Jeffrey Dahmer. Bol to priťažlivý muž, keď sa smial. Videla som, ako mnohých zaujal. Dňa 29. januára 1992 bola vybraná porota a dvaja náhradníci. Vybraná bola len jedna osoba čiernej pleti, čo vyvolalo protesty členov rodiny. Celý prípad vážne polarizoval komunitu na rasovom základe, a to od chvíle, keď sa verejnosť dozvedela príbeh Glendy Clevelandovej, až po zistenie, že väčšina jeho obetí bola čiernej pleti. Teraz sa stalo,
že táto porota zložená zo 6 bielých mužov a 7 bielých žien je len ďalším príkladom rasovej nespravodlivosti. Zlo alebo choroba. Boyleová obhajoba pozostávala z približne 45 svedkov, ktorí mali potvrdiť rôzne aspekty Dahmerovho bizárneho správania a pokúsiť sa dokázať, že Dahmerové sexuálne a duševné poruchy mu zabranili pochopiť podstaty jeho zločinu. Každý ohavný detail toho, čo Dahmer údajne robil so svojimi obeťami a každá nočná mora, ktorá mu kedy napadla, bola spravodlivou hrou. Cieľom bolo presvedčiť porotu, že takéto údajné činy a takéto údajné myšlienky sa u človeka, ktorý bol príčetný, nestali. Boyle položil porote otázku. Bol zlý alebo chorý? Keby porota v tom čase hlasovala, je veľmi pravdepodobné, že by súhlasila s Boyleovou obhajobou nepríčetnosti. Nakoniec prišiel na rad McCann, aby predstavil svoj prípad. Povedal im, že Dahmer bol majster manipulátor a podvodník, ktorý presne vedel, čo robiť na každom kroku a dokázal zapínať a vypínať svoje pohnutky tak ľahko, ako keď otočíte vypínačom. Útočil na iných vojakov, keď bol v armáde, na iných študentov počas štúdia na štátnej univerzite v Ohiu. Podľa jeho slov, tieto úmrtia neboli činmi šialenca, ale výsledkom dôkladného plánovania. Dvaja detektívy sa stredali pri čítaní 160 stranového priznania. Bol to katalóg sexuálnych zvráteností. Detektív Dennis Murphy uviedol, že Dahmer cítil obrovskú vinu kvôli svojim činom. Cítil sa úplne zle. Potom citoval Dahmerovho vlastného priznania. Je pre mňa ťažké uveriť, že by ľudská bytosť mohla urobiť to, čo som urobil, ale viem, že som to urobil. Tvrdil, že jeho strach z toho, že ho chytia, bol prekonaný zrušením z toho, že má všetko úplne pod kontrolou. Zdá sa, že výtka psychiatrov o to, či bol Dahmer právne zodpovedný a či bol schopný kontrolovať svoje činy, porotu zmiatla. Nakoniec bol vo svojom zhrnutí nakreslil pre porotu tabuľku, ktorá mala akoby podobu kolesa. Centrom kolesa bol Jeff Dahmer a všetky špice, ktoré vychádzali z kolesa, predstavovali prvky jeho deviácie. A rýchlo ich prečítal. Lebky v skrinke, kanibalizmus, sexuálne pudy, vrtanie, výroba zombíkov, nekrofília, neustále pitie alkoholu, pokus o vytvorenie svätyne, lobotomie, deflektorizácia, volanie taxidermistom, chodenie na cintoríny, masturbácia. Toto je Jeffrey Dahmer, rozbehnutý vlak na trati šialenstva. McCann odvetil, on nebol rozbehnutý vlak, on bol rušňovodník. Uspokojoval svoje mimoriadne sexuálne chuti. Dámy a páni, oklamal veľa ľudí. Prosím, nenechajte sa oklamať týmto vraždiacim zabijakom. Porota sa radila 5 hodín a rozhodla sa, že Jeff Dahmer si nezaslúži stráviť zvyšok života na psychiatrii, ale vo väzenskej cele. Vo všetkých 15 bodoch obžaloby bol Dahmer uznaný za vinného a príčetného. Anny Schwarzová, ktorá pre denník Milwaukee Journal pokrývala Dahmerov príbeh od jeho objavenia až po súdny proces, bola ohromená tým, ako normálne tento muž vyzeral a znel. V ten deň, keď Jeffreyho Dahmera odsúdili, som počula, ako pokojne a výrečne čítal svoju výpoveď pred súdom a premýšľala som, ako ľahko som sa mohla nechať oklamať. Koniec cesty. Jeho ospravedlnenie, ktoré sa týkalo 13 rokov trvajúceho krvi prelievania, malo 4 strojom písané strany. Citujem. Vaša ctihodnosť. Teraz je koniec. V tomto prípade nikdy nešlo o snahu dostať sa na slobodu. Nikdy som nechcel slobodu. Úprimne povedané, chcel som pre seba smrť. Toto bol prípad, aby som svetu povedal, že som urobil to, čo som urobil, ale nie z dôvodov nenávisti. Nikoho som nenávidel. Vedel som, že som chorý, alebo zlý, alebo oboje. Teraz verím, že som bol chorý. Lekári mi povedali o mojej chorobe a teraz mám pokoj. Viem, koľko škody som spôsobil. Vďaka Bohu, že už nebude viac škody, ktorú by som mohol spôsobiť. Verím, že len Pán Ježiš Kristus ma môže zachrániť od mojich hriechov. Nežiadam si žiadnu odmenu. Koniec citácie. Bol odsúdený na 15 po sebe nasledujúcich doživotných trestov alebo celkovo 957 rokov väzenia. Dahmer sa veľmi dobre prispôsobil väzenskému životu vo väzenskom ústave Columbia Correctional Institute v Portage v štáte Wisconsin.
Spočiatku nebol súčasťou všeobecnej populácie väznice, čo by ohrozilo jeho bezpečnosť. Ako to už bolo 3. júla 1994, ho počas bohoslúžby v kaplnke napadol Kubánec, ktorého nikdy predtým nevidel. Dahmer, vzorný väzeň, presvedčil vedenie väznice, aby mu umožnilo väčší kontakt s ostatnými väzňami. Mohol sa stravovať v spoločenských priestoroch a spolu s ostatnými tímami väzňov dostal na starosť upratovacie práce. Z nejakého neuveriteľného dôvodu ho spojili s 2 veľmi nebezpečnými mužmi, ktorí boli na služobnej ceste. Jesse Anderson, beloch, ktorý zavraždil svoju manželku a obvinili z toho černocha. A Christopher Scarver, čierny schizofrénik s bludmi, ktorý si myslel, že je synom Božím a ktorý bol obvinený z vraždy 1. stupňa. Nie je ťažké si predstaviť, ako Scarver vnímal Jeffa Dahmera, ktorý zmasakroval toľko černochov a Andersona. Bola to katastrofálna kombinácia. Ráno 28. novembra 1994 nechal do srdca týchto 3 mužov o samote, aby si robili svoju prácu. O 20 minút neskôr sa strážcovia vrátili a našli Dahmerovú rozdrvenú hlavu a Andersonovo smrteľné zranené telo neďaleko. Zakrvavená násada od metly akoby predstavovala Scarverovú výpoveď na túto tému. Jeffreyho Dahmera vyhlásili za mŕtvého o 9-11 ráno. Našiel Dahmer Boha? Zatmenie slnka zatemnilo oblohu uprostred dňa 10. maja 1994 v deň, keď bol popravený John Wayne Gacy. Mnohým sa táto astrálna udalosť dala vhodná, ak nie úplne nadprirodzená. Niektorí ju tiež považovali za nebeské odsúdenie udalosti, ktorá sa odohrala neďaleko. Úplného ponorenia do kresťanskej viery iného známeho seriového vraha Jeffreyho Dahmera. Ten sa snažil potvrdiť svoju novoobjavenú vieru a kňaz Roy Radcliffe mu vyhovel. V tradícii kníh, ktoré mali byť článkami Radcliffe spolu s Lindy Adamsovou, knihe Dark Journey, Deep Grace Lee Foot píše o svojej 7-mesačnej skúsenosti duchovného učiteľa Jeffreyho Dahmera počnúť jeho krstom. Poskytuje veľa výplne s vlastnou minulosťou, princípmi krstu a podrobnosťami Dahmerovho zatknutia a súdneho procesu, ktoré už boli prebrané v desiatkách správ. To, čo čitateľov zaujme a čo zaberá len asi 20% z voľných 174 strán. Dahmerov pohľad na niekoľko biblických veršov a jeho reakcia na to, čo ho Radcliffe učí. Aj tak v nej však nie je veľa podstatného. Napriek Radcliffovmu vyhláseniu, že Dahmera celkom dobre poznal ako priateľa a brata vo viere, sa mu to nedarí účinne sprostredkovať. Radcliffe niekoľkokrát zdôraznil, že netúži po publicite a napriek tomu dovolil reportérovi, aby s ním po krste urobil rozhovor a časopisu People, aby ho po Dahmerovej vražde odfotografoval. Teraz vydáva knihu, ktorá na Dahmera ako osobu nevrhá takmer žiadne svetlo. Je pravdepodobné, že čitateľa prezrú jeho naivitu, najmä keď tvrdí, že stretnutie s notorickým vrahom bolo vrcholom jeho týždňa, zrejme zrušujúcim ako služba členom cirkvi. Určite to nie je kvôli Dahmerovým biblickým poznatkom alebo intelektuálnej bystrosti. Odhľadnúť od toho trochu neúprimného tónu, nemožno Radcliffeovi vyčítať rozhodnutie pokrstiť Dahmera, keďže Dahmer priznal ľútosť a túžbu nasledovať cestu spravodlivosti. Radcliffe dokonca vie, že mnohí väzni to budú predstierať, alebo ich len priláka štruktúra náboženstva po jeho úplnom nedostatku v ich zločineckom živote. Princípy jeho viery však umožňujú, aby bol niekto po vyhlásení viery v Božích očiach umytý. Bez ohľadu na to, kto by to mohol kritizovať, Radcliffe nasleduje to, čomu skutočne verí. Prezentácia jeho knihy je však klamlivá. V nej je len veľmi málo informácií o Radcliffových osobných stretnutiach s Dahmerom a takmer žiadne zhodnotenie typu človeka. Akým Dahmer bol? Po jeho zatknutí, píše Radcliffe, sa zdvihol zábor. Začal vo vesmíre vidieť poriadok a dizajn. Začal vidieť dôvody pre Boha. Možno. Počas celého života bol Dahmer dokonalým klamárom a v rozhovoru s Radcliffom nič nenasvedčuje tomu, že by dospel k nejakému hlbokému pochopeniu toho, čo urobil. Zdá sa, že je to tak. Dahmer zabil 17 mladých mužov, uchoval časti tiel, kanibalizoval ľudské pozostatky a rád sexuálne znásilňoval mŕtvych. Tieto obete pripravil o život. Rodiny pripravil o ich milovaných. A krstom sa dozvedel, že to všetko môže zrušiť a ešte sa dostane do neba. No aký obchod? Duchovne čistý? Keby však bol po krste opäť slobodný, hľadal by príležitosť pokračovať tam, kde skončil, alebo by sa tomu všetkomu zoprel a pokračoval by v tomto novom živote viery?
Radcliffe sa zdá byť v tejto otázke nesvoj. Zdá sa, že pre neho je podstatné, či je Dahmer duchovne čistý a nie to, či je v bezpečí. Úprimne povedané, nie je až také zaujímavé čítať Dahmerové zjednodušené teologické argumenty, keď je už raz zavretý, bez prístupu k obetiam. Nikoho neprekvapí, že sa mohol obrátiť k Biblii. S väzňami sa to stáva stále. Nakoľko bol úprimný, nakoľko láska k Bohu prenikala a motivovala jeho každodenné záležitosti? V tejto knihe nenájdeme odpovede, okrem toho, že niečo mal v očiach. Ak čitatelia hľadajú skutočný prípad sériového vraha, ktorý sa vyliečil, no tu ho nenájdu. V skutočnosti je medzi riadkami stále viditeľné sebecké správanie. V jednom prípade Radcliffe sympatizuje s Dahmerom kvôli tomu, že istý advokát posielal jeho skromný plat vo väzení príbuzným obeti. Dahmer narieka, že mu to sťažuje život. Radcliffe súhlasí a zdá sa, že advokát je tyran. Je zmyslom väzenia trápiť ho stále dookola. Pýta sa. Je tu aj zvláštny moment, keď Dahmer spomína, že niektorí chlapi vo väzení mu sťažujú život podľa viery. Akoby zdá sa, že Radcliffe nikdy nepochopí postoj chudák ja, ako postoj psychopata, ktorý chce mať život usporiadaný podľa vlastných potrieb. Nie je teda v pozícii, aby mohol posúdiť Dahmerovú úprimnosť. Jednoducho na to nemá potrebnú vedomosť. Keďže Radcliffe ponúka len idealistické predstavy o tom, čo sa môže stať s pokrstenou dušou, v skutočnosti nevieme, čo sa stalo s Dahmerovou, pokiaľ ide o zmenu života. Je to škoda, pretože vzhľadom na absolútnu ohavnosť jeho činov by bolo poučené dozvedieť sa viac o tom, ako ich a seba samého vnímal z duchovného hľadiska. Mal by byť zdesený. Mal to všetko chcieť stráviť s duchovným učiteľom. Pri Dahmerovi sa však zjavne získal len odstup. Určite si Radcliffe držal od tela slovami a argumentmi. Duchovný sa vraj s Dahmerom stretával takmer každý týždeň počas 7 mesiacov, ale jediné, čo môže ponúknuť, je niekoľko krátkych, povrchných rozhovorov. Zdá sa, že zatmenie slnka v deň, keď Jesse zomrel a Dahmer sa zachránil, bolo viac než len metaforou o týchto dvoch. Aj Radcliffe sa zdá byť trochu zaslepený. Nevie napríklad, prečo Dahmer nikdy nepovedal svojmu otcovi, ktorého gesta prispeli k jeho obráteniu, že sa stal kresťanom. V skutočnosti Radcliffe vie o Dahmerovi veľmi málo mimo rámca toho, čo chce vidieť. Čitatelia, ktorí hľadajú vhľad, by mali radšej vziať do rúk knihu Lionel Dahmer. Táto je menej ako presvedčivá. Niektorých čitateľov by totiž nemusela príliš potešiť Radcliffova fráza na adresu Dahmera. Je úžasné, ako Boh dokáže použiť zlé veci v našom živote, aby nám priniesol dobré veci, ktorými nás chce požehnať. Som za druhú šancu a seba rekreáciu, a nedostatok hĺbky v Radcliffových duchovných rozhovoroch s mužom, ktorý znásilňoval a kanibalizoval mŕtvoly, bráni tomu, aby táto kniha prispela k nášmu pochopeniu Jeffreyho Dahmera. To je sklamanie. Bibliografia. V knihkupectvách a knižniciach je ľahko dostupných niekoľko dobrých kníh o Jeffreyovi Dahmerovi. No odporúčame najmä knihu od Anne Schwarzovej Muž, ktorý nedokázal dostatočne zabíjať, alebo aj napríklad Tajné vraždy Jeffreyho Dahmera z Milwaukee. Ako novinová reportérka, ktorá sledovala príbeh od jeho začiatku až po jeho koniec, prináša intimitu a bezprostrednosť, ktorú iné knihy nemajú. Ďalšou odporúčanou knihou, ktorú by sme vám chceli odporúčiť, no ale nie je však ľahké ju zohnať, je Lionel Dahmer, Príbeh otca, ktorý podáva intimnú správu o tom, aké je to pokúšať sa vychovať chlapca s toľkými vážnymi, skrytými problémami. No alebo ešte napríklad máme tu nejaký zoznam tých kníh a to je napríklad, nie je to kniha, ale je to životopisné video AE Spoločnosť, Jeffrey Dahmer, alebo kniha Vstupte do môjho salónu Jeffrey Dahmer, mrazivý príbeh sériového vraha Jeffreyho Dahmera z roku 1991, Dahmer Lionel, príbeh otca, ktorú sme knihu spomenali vyššie, od William Morrow & Company spoločnosti z roku 1994, Davis Don, Vraždy v Milwaukee, Nočná mora v byte 213, pravdivý príbeh, od St. Martin's Paperbacks z roku 1995, alebo od Marty Jail Moira, Kanibalskí vrahovia, tiež od St. Martin's Paperbacks z roku 1993, alebo ako našu poslednú knihu, ktorú máme v zozname, je od Tidecode Richard a aj Jamesa Kincaida o ľuďoch a príšerách Jeffrey Dahmer a konštrukcia sériového vraha. A to by bol záver dnešnej epizódy podcastu Krv podľa jazvy. Jeffrey Lionel Dahmer bol prípad, ktorý šokoval svet svojou brutalitou
a chladnokrvnosťou. No jeho príbeh je mrazivým dôkazom toho, ako môže kombinácia zanedbanej psychiky, traumy a skrytej temnoty viesť k niečomu nepredstaviteľnému. Hoci jeho obete už nie sú medzi nami, ich príbehy by nemali byť zabudnuté. Nezabúdajme, že za každým menom v tejto tragédii stal človek s vlastným životom, snami a rodinou. Ak sa vám dnešná epizóda páčila, nezabudnite podcast ohodnotiť, zdieľať a dať vedieť, aké ďalšie prípady by ste chceli rozobrať. Počujeme sa na budúce. Dovtedy si dávajte pozor na temnotu, ktorá môže číhať bližšie, než si myslíte.